Komunikácia a k tomu záplava meetingov. To je tiež niečo, čo každý poznáme, pretože množstvo meetingov nás dokáže dokonale preťažiť. A nie je výnimočné, že niektoré dni nerobíme nič iné, len chodíme z meetingu na meeting, alebo preskakujeme z jedného Teams callu do druhého, a to poznáte. Niekedy nie je ani čas poriadne stihnúť obed, lebo do Outlooku naskakalo toľko vecí, že sa nestíhame ani odlepiť od kompu, alebo sa nestíhame presúvať z jedného meetingu na druhý. A to už je naozaj potom skutočné preťaženie a zase klesajúca motivácia, rastúca demotivácia, frustrácia a už sa potom ten kolobeh cyklí a už to ide smerom do tej horšej špirálovej vývrtky. A skúste si len uvedomiť, že jeden jednohodinový meeting, čo veľakrát už je aj úspešný meeting, lebo je relatívne krátky, reálne to je druhá vec, na ktorom je, ak na takomto meetingu je 8 ľudí, tak toto celé stojí firmu 8 človekohodín, čo je jeden plný man-day, alebo jeden človekodeň. A potom je naozaj správna otázka, či bol tento meeting efektívny, či bol účelný a či splnil ciele, ktoré sme od neho očakávali. A taktiež aj ľudia, ktorí sa ho zúčastnili, ľudí, ktorých sme tam pozvali. A koľko takýchto meetingov máme týždeň čo týždeň? Keby ste šéfovi povedali, že si jeden člen tímu na jeden deň urobí voľno, tak by vás asi moc nepochválil. A pritom firma platí za náš čas a čas všetkých ľudí na takýchto meetingoch, ani o tom nevie. A potom motivujte kolegov a povedzte im, aby sa zapojili do vášho nového projektu. A tvrdíme im, že to nebude práca navyše. To sa stáva často závažným problémom v mnohých firmách.